sledujete reláciu bez cenzúry. Moje meno je Jozef Hybel a našim dnešným hostom je europoslankyňa Monika Beňová. Vítajte. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja som rada, že budeme prvýkrát mať možnosť robiť spolu rozhovor. Ja som takisto rád. E, začneme témou, ktorá možno nie je taká frekventovaná, taká typická z pohľadu Európskej únie, ale bude to zdravotníctvo. Uh -huh. Je to veľmi dôležitá téma. Uh -huh. e, vy ste členkou viacerých výborov a prečo ste si vybrali napríklad aj výbor pre zdravie? A pre zdravotníctvo? V tejto chvíli je to podvýbor vlastne výboru pre životné prostredie, ale práve preto, že zdravotníctvo, ako vidíme nakoniec aj na Slovensku, naberá na obratkách, keď to mám takto povedať, alebo teda začína sa o tom oveľa viacej hovoriť. Začína hľadať riešenia. Uh, tak pre mňa to bola taká trochu srdcovka, uh, pretože celé to odštartovalo vlastne iniciatívami na pomoc onkologickým pacientom a teraz potom, čo vznikne nový výbor, ktorý sa bude špeciálne zaoberať práve zdravím, verejný zdra, verejným zdravím, tak som samozrejme mala ambíciu byť súčasťou toho výboru. A som veľmi rada, že naozaj tento výbor vzniká, lebo máme obrovské množstvo problémov, nielen ktoré súvisia so samotným fungovaním zdravotníctva, aby sme nemali takú milnú predstavu, že len na Slovensku máme problémy s fungovaním zdravotníctva, ale s tým, že napríklad prognózy ukazujú, že do 5 rokov nám odíde obrovské množstvo odborníkov, že máme problémy s tým, že nám neprichádzajú ako keby noví lekári, ale aj zdravotnícky personál. Že máme problémy s tým, čo sme videli počas, počas covidu, že, že jednoducho každá krajina potom individuálne nakupovala, preplácali sme sa. A, a v neposlednom rade je to aj prístup k inovatívnym liekom, ktorý je úplne samostatnou témou a je rovnako dôležitý. Áno, takže ja nebudem sa nejak podrobnejšie pýtať, že prečo to pokladáte ako to zdravie za prioritnú tému, lebo to je z toho veľmi zrejme, čo ste povedali. No, tak ja si myslím, že zdravie pokladá každý za svoju prioritnú tému a bolo by veľmi dobré, keby sme to pokladali za prioritnú tému aj predtým, ako ochorieme. Ale vlastne každý z nás už dnes pozná, alebo aj má niekoho veľmi blízkeho, kto ochorel, kto má veľmi závažné ochorenie. Vidíme nárast onkologických ochorení, vidíme nárast ochorení, ktoré vznikajú povedzme z obezity. Máme obrovské množstvo ochorení kardiovaskulárneho charakteru. Takže treba naozaj tomu prikladať tú pozornosť a treba hľadať riešenia, ktoré zefektívnia fungovanie zdravotníctva vo vzťahu k pacientovi. Áno, čo vy vlastne považujete za hlavné príčiny, napríklad nedostatku liekov nielen na Slovensku, ale celkovo v Európskej únii, lebo vieme, že keď prídeme do lekárne, mm. často povedia, nemáme, príďte neskôr, alebo dáme vám nejaké generikum. Mm. Mm. no mne sa na e vždy páčilo, že sa tu mohlo veľmi otvorene hovoriť o tom, ako to je, mm. takže ten najväčší problém je samozrejme biznis farmaceutických firiem, to treba povedať veľmi otvorene. Ale potom sú to samozrejme aj také vnútorné domáce úlohy, ktoré by sme si každý štát mali plniť. Z pohľadu napríklad nedostatku liekov je to na sú to na Slovensku také dva najväčšie problémy. Ten jeden je, že lieky, ktoré prídu na Slovensko, so sa častokrát uh, ako keby redistribujú do iných krajín. A to sme sa snažili zastaviť vlastne aj v Smernici, ktorá sa príjmala koncom minulého volebného obdobia. A potom tá druhá vec je, že u nás v porovnaní s inými krajinami, aj okolitými našimi, veľmi dlho trvá, kým vlastne náš príslušný úrad vydá povolenie na používanie toho lieku. Čo sa týka generík, tam treba veľmi otvorene povedať, že tu môže veľký kus práce urobiť práve tento nový výbor, pretože aj v novej smernici, ktorá sa príjmala, sme hovorili o tom, aké by bolo také rozumné časové rozmedzie, kedy by vlastne tí výrobcovia lieku, ktorí samozrejme. My, my, my rešpektujeme, že do ňoho investovali peniaze pre výskum a vývoj a tak ďalej. Ale koľko by bolo taký ten primeraný čas na to, aby potom mohli vznikať generika? No takže vidíte, že tých problémov je veľmi veľa. Sú s nimi konfrontovaní pacienti v princípe každodenne, nie len v nemocniciach, ale už aj teda v lekárniach, kde sa nevedia, k niektorým liekom dostať. Mm, áno, vy ste to už naznačili, ale aké riešenia navrhujete pre vyriešenie tejto situácie. No, my navrhujeme, aby teda napríklad tie inovatívne lieky boli rovnako dostupné pre pacientov vo všetkých členských štátoch. Nemôže sa stať, že pacienti treba v Českej republike, na Slovensku, v Polsku a v Rumúnsku, alebo tak, ako my hovoríme teda v tých krajinách smerom centrálna a východná časť Európskej únie, vrátane po krajín sa dostávali k liekom oveľa komplikovanejšie a neskoršie. Takže toto by, toto by, mala byť jedna taká vec. Ďalšia vec by mal byť napríklad spoločný nákup týchto liekov, uh -huh. pretože to je jednak zlacní ich cenu výrazne a tým pádom prestanú aj tie resaily, alebo teda to, že lieky, ktoré napríklad my na Slovensku od distribútora kupujeme za lepšiu cenu, sa potom nebudú prebalovať a prevážať do Rakúska alebo do Nemecka, ako je tomu teraz, pretože tá cena bude pre všetky európske štáty rovnaká. Áno, no vidíme to aj teraz, ale napríklad e, riešil by to aj ten... E, tu situáciu je ten problém, že by sa automaticky mali uznávať recepty, ktoré sú predpísané v jednej členskej krajine, v tej druhej? Áno, naprí, napríklad aj toto by bola jedna uh -huh. z ciest, ale to už hovoríme aj ale to už sa dostávame aj na úroveň poistenia uh -huh. a ja si myslím, že zdravotné poisťovne takisto tak prídu časom uh, uh, na, na riešenia alebo budeme hľadať riešenia aj pre zdravotné poistenie. Dnes vidíme, že u niektorých liekov nám to funguje, že niektoré lieky, ktoré sa napríklad na Slovensku vôbec nepredávajú alebo nie sú k dispozícii v lekárniach, ja sama som s tým bola konfrontovaná uh -huh. aj vo vzťahu napríklad k mojej dcére, uh, tak pani doktorka vám dá recept a vy môžete ísť teda do Českej republiky alebo do Rakúska ale tam samozrejme to už nepodlieha zdravotnému poisteniu, napriek tomu, že ide o malolete Aha. dieťa a musíte ich zaplatiť. Priplatiť si musíme. No. Tak, takže takže toto, by sme, toto by sme tiež chceli riešiť ako jednu z tém. Ako môže k riešeniu napríklad aj tohto problému prispieť ten navrhovaný zákon o kritických liekoch? Pretože takých je viac. Uh, no, uh, viete, že v konečnom dôsledku uvidíme, že aký bude vlastne ten presah do toho, do toho, bežného, do tej bežnej reality v jednotlivých členských štátoch. Pretože už dnes veľká časť legislatívy je upravená a aj keď nie je upravená priamo zo strany Európskej liekovej agentúry, ktorá v princípe len vydáva ako keby certifikácie k liekom, tak, je, tak členské štáty sa tak snažia ako keby si prispôsobovať tú legislatívu. A, ale kritické lieky sú celkom samostatná kapitola a vieme, že máme celý rad ohrozených skupín pacientov, ktorí naozaj sa niekedy nevedia dostať k týmto liekom. Takže tu by sme chceli oveľa výraznejšie, aby vlastne táto, toto navrhované nariadenie riešilo, že jednoducho každý členský štát bez ohľadu na to, akým, akým množstvom disponuje, bude mať tieto kritické lieky k dispozícii aj pacientom z iných členských štátov. 啊。 Musíme do toho samozrejme zapojiť poisťovne, pretože kritické lieky, dobre viete, že častokrát sú práve uh, lieky na recept, že ich teda uh, tí pacienti dostávajú vlastne len s minimálnym uh, príplatkom, ale ak si ich idú kúpiť do iného členského štátu, už za to musia zaplatiť oveľa viacej. Je to jedna z tých, je to jedna z tých iniciatív. Áno, ďalšou vážnou hrozbou v ostatnom čase je aj tá antibiotiková rezistencia. Uh -huh. Ako vidíte túto problematiku, lebo z vlastnej skúsenosti viem, že niektoré antibiotika už po istom... Uh -huh. Časa a v istom množstve už jednoducho nepomáhajú. Áno. No tak pozrite, najideálnejšie riešenie je naozaj antibiotika brať čo najmenej, ale, ale vedia to rodičia, vedia to aj dospelí, že, že niekedy sa to proste nedá bez antibiotík a, a že vlastne sa neosvedčili ani uh, tie rôzne iné náhrady, ktoré častokrát mamičky dávajú deťom alebo aj dospelí ľudia uh, ich užívajú. Niekedy naozaj len antibiotika pomôžu. A antibiotikálna rezistencia je žiaľ Bohu fenomén, ktorý nám vzniká na základe celkového životného prostredia. A celkové životné prostredie, teraz mám na mysli najmä potravinárstvo a, a teda konkrétne uh, aj živočišnú výrobu, alebo teda chov, ho, dobytka chov, hydiny a tak ďalej, kde častokrát práve aj s pomocou rôznych typov Nie. antibiotík tieto zvieratá uh, sú povedzme v lepšej kondícii, dochádza k menšiemu uhynu a tak ďalej. Uh, takže toto chceme riešiť primárne aj s výborom Agri, pretože to bude mať presah naozaj do toho, akým spôsobom sa budú naďalej antibiotika využívať aj pri chove uh, ži, alebo v živočišnej výrobe. Uh, a, a veľkú časť samozrejme uh, pritom zohrajú farmaceutické spoločnosti, ktoré už dnes vedia, že, že aká je... A miera tej, tej rezistencie na niektoré typy antibiotík. A v tomto sa spolahníme na odborníkov. Ja som za to, aby sme sa v tomto naozaj spolahli na odborníkov, že oni najlepšie povedia, že toto je tá cesta. A nás úlohou nás, legislatívcov, je rešpektovať tie odborné závery, ale nastaviť tú legislatívu tak, aby naozaj to bolo dostupné aj našim pacientom. Áno, aké kroky by sa mali podniknúť na tej európskej úrovni vlastne v boji proti tej antibiotikovej rezistencii? Pretože niečo ste už naznačili, ano. ale možno sme tam aj zabudli na nejaký ten... Stres, ktorý značnou mierou tiež prispieva k tým rôznym chorobám? Uh, viete, to je vlastne... Cel... Zdravie je celý súbor uh, vecí, ktoré uh, na jednej strane môže riešiť legislatíva, či už európska alebo národná, ale veľkou súčasťou toho celého je aj nastavenie jednotlivca. A, a priznajme si, že toho stresu je naozaj veľa. A ľudia majú náročné zamestnania, častokrát nevedia, či to zamestnanie vôbec budú mať. A celkový ten tlak v spoločnosti je obrovský. Ak môžem v tomto poradiť, no tak hľadajme aj možnosť, ako sa tohto stresu individuálne zbaviť a nečakajme, že za nás niečo vymyslia odborníci alebo politici. Dajme priestor aj deťom na to, aby nemali taký veľký stres v školách a to, a to smerujem teraz k tomu, ako nastaviť systém vzdelávania. Napríklad tie deti sú pod obrovským tlakom v školách. Takže každý by sme k tomu mali, k tej legislatíve prispieť nejakým tým svojim kúskom. Ako vidíte z tohto pohľadu celkový vývoj a budúcnosť európskeho farmaceutického priemyslu? No, budem veľmi úprimná, Jozef, opäť, že toho európskeho farmaceutického priemyslu až toľko nemáme. A je, to skôr, uh, je to skôr americký alebo azijský farmaceutický priemysel. Nakoniec Európska únia dováža, dováža skoro 42% antibiotík práve z Číny. Uh, takže, uh, takže európsky priemysel sa musí skôr pripraviť na to, že ten konkurenčný tlak bude stále vyšší a vyšší. Uh, u nás ani uh, nie sú až také veľké investície do toho výskumu a vývoja, ako keby to vzdal ten európsky uh, farmaceutický priemysel a čakáme na to, čo teda, s čím prídu tí iní. Uh, ale dobre... Berme to ako fakt, že takto to je. Ak má ešte zmysel hľadať nejaké zdroje na to, aby sme podporili náš vlastný farmaceutický priemysel, urobme to. Ale ak to nemá zmysel, ak to majú byť len peniaze, ktoré budú zbytočne vyhodené, pretože tie, tie iné krajiny už sú tak ďaleko pred nami, že ich nedokážeme dobehnúť, tak potom tie peniaze, ktoré budú k dispozícii, radšej naozaj venujme do rôznych programov pre, pre deti v školách. Alebo hľadajme nejaké cesty, ako bojovať s tou obezitou, ktorú som spomínala. Hľadajme cesty, ako proti onkologickým ochoreniam. Nedávno som bola na vynikajúcej konferencii v Prahe, ktorú organizoval, ktorú, alebo ktorá bola pod zaštitou Andreja Babiša a musím povedať, že som bola unesená v Prahe väčšinou slovenskí lekári, ktorí tam pôsobia, pretože takto je, a, a ktorí tam naozaj na základe dát hovorili o tom, ako pomohla smernica proti fajčeniu k poklesu onkologických ochorení spôsobených fajčením. Takže hľadajme takéto cesty, kde, kde môžu prísť regulácie, ktoré možno nejaká časť ľudí bude cítiť ako obmedzujúcu, napríklad ako to bolo pri fajčení, možno si spomeniete, pred desiatimi rokmi, keď prichádzala tá legislatíva, aký veľký odpor voči tomu bol, ale dnes tie výsledky hovoria veľmi jasne o tom, že naozaj tie onkologické ochorenia poklesli. Máme množstvo mladých ľudí, ktorí nám a, používajú vaporizátory. A, keď dneska sa pôjdete prejsť po ktoromkoľvek meste alebo, alebo obci, tak uvidíte mladých ľudí, ako posetkávajú a, a ťahajú vaporizátory. Takže toto je ďalšia možnosť. No a potom sú to už len naozaj také reštriktívne opatrenia, ktoré by zavadzali, a k tomu aj to, pristúpila aj vláda, ktoré by zavadzali vyššie zdaňovanie výrobkov, ktoré sú zdraviu neprospešné. A ja veľmi dúfam, že jedného dňa medzi týmito výrobkami sa ocitne konečne aj alkohol. No, no. Čo by ste chceli ale dosiahnuť v rámci Európskej zdravotnej únie, keď to tak môžem nazvať? No, Európska zdravotná únia vlastne odštartovala počas COVID-u, kde, kde pochopili členské štáty, že si navzájom konkurujú najmä pri nákupe tých tých potrebných vecí ako boli rúška, ale ale aj, aj ako boli vakcíny, aj keď tie dopadli katastrofálne práve vďaka bývalej a asi už aj teda súčasnej predsedničke komisie. A a možno, že také lepšie plánovanie by som očakávala od Európskej zdravotnej únie, aby nám nezostávali vakcíny, ktoré proste majú hodnotu niekoľkých miliónov eur a ktoré sa musia znehodnocovať, čo takisto bude stať ďalšie náklady, aby sme teda vedeli lepšie plánovať, aby sme mali lepšie dáta z jednotlivých členských štátov, aby sme dokázali sa lepšie pripraviť na také, na také pandemické situácie. ale to ani nevidím ja ako tú primárnu vec, pretože, pretože zase tie pandémie sa nám tu neobjavujú každé tri roky. Ja naozaj to vidím skôr v tom, aby bol oveľa lepší prístup k tým inovatívnym liekom, aby sa spoločne lieky nakupovali, aby sa tie ceny tých liekov dostali na spoločnú úroveň a aby sa potom neprekupovali lieky z jedného štátu do druhého, aby náš pacient sa dostal ku kvalitným liekom rovnako ako nemecký alebo francúzsky pacient. Áno. <coughs> ako môže dokončenie európskeho priestoru zdravotných údajov a využitia umelej inteligencie hmm. prispieť k zlepšeniu efektivity aj slovenského zdravotníckého systému. No ono to jedno s druhým súvisí samozrejme, lebo ako som už povedala v úvode, nemajme my predstavu, že to zdravotníctvo je v takomto stave len u nás na Slovensku. A my máme vlastne duálny systém zdravotníctva, máme šta teda verejné zdravotníctvo, máme privátne zdravotníctvo, presne tak ako kdekoľvek inde v členských štátoch Európskej únie. Pravdou ale je, že k tomuto nemáme napríklad nastavené zdravotné poistenie. A zdravotné poistenie u nás je rovnaké pre všetkých. A áno, niektoré poisťovne nie zdravotné, ale, ale komerčné poisťovne vám síce ponúkajú rôzne produkty, ktoré súvisia aj so zdravím, ale oveľa lepšie funguje systém, keby priamo zdravotné poistenia alebo zdravotné poisťovne ponúkali systém zdravotného pripoistenia. Jednak by to, jednak by to odľahčilo verejné zdravotníctvo a jednak by vznikla, do, vznikol veľmi dobrý predpoklad na to, že. Vezmeme si dva také najčastejšie fenomény. Je to stomatológia a je to teraz veľmi modné operovanie očí. Tak operácia očí je nesmierne finančne náročná, ale zase je pravdou, že veľa ľudí si teda dokonca zoberie buď na tú pôžičku, alebo teda nejak pozberajú peniaze v rodine. Ak by ste vedeli, už ja neviem, okolo 30, že máte teda predpoklad, že nosíte dioptrické okuliare a tak ďalej, tak v zmysle zdravotného pripoistenia by ste si vedeli odkladať nejakú čiastku na to, že keď budete mať 50 rokov alebo 40 rokov, tak si proste nasporíte dostatočnú čiastku na to, aby ste si tie oči mohli dať operovať. Ešte horšie je to v prípade stomatológie, keď určite viete, no. že prakticky za všetko sa u nás u stomatologov platí. A, takisto by bolo veľmi dobré, keby existoval systém, kde každý mesiac by ste si odvádzali nejakých 10 eur, ale potom, keby prišla situácia, že potrebujete a, nejaký komplexnejší zákrok, tak by ste vedeli, že tam proste máte tie peniaze pripravené a nemusíte ostať v panike, že čo budeme teraz robiť. A, jedno s druhým to naozaj súvisí, je to cent nejaký spoločný nákup, liekov, je to zlepšenie alebo, alebo spoločné, spoločná legislatíva pre zdravotné poisťovne a Zdravotné poisťovne nakoniec vieme, že najmä tie privátne sú veľmi dobrý biznis, takže skúsme si sadnúť s privátnymi zdravotnými poisťovňami a skúsme im povedať, toto vám ponúkame my, ako Európska únia, ako členské štáty a toto za to ponúknete vy a, občanom. Je to pomaly ako sci-fi, veríme, že sa toho dožijeme raz, ale e, môže toto pomôcť napríklad znížiť aj počet návštevu lekárov, keďže Slovensko má jeden z najvyšších počtov návštev na obyvateľov že Slovensko má najvyšší počet ono to, ono to pomerne dosť súvisí s tým, čo som povedala. Vezmite si, ako ľudia odkladajú napríklad prehliadky u zubára. Odkladajú ich preto, lebo sú finančne náročné, nedokážu si ich častokrát dovoliť. Ale už dnes máme predsa veľmi jasne zadokumentované, že napríklad ochorenie zubov a neliečenie zubov pôsobí aj na iné orgány. V tele. Na srdce tak, aj. Takže nám môže vznikať aj takže nám množstvo problémov vzniká z tohto. Ďalšia vec je, že či už sa nám to páči alebo nepáči. Máme tu veľkú časť generácie, ktorá nemala možnosť ešte odvádzať toľko do zdravotného poistenia. A už vôbec nie, že si môže robiť nejaké finančné zábezpeky na to, že. Keď ochorejú, tak ako sa s tým vysporiadať. Tí ľudia sú jednoducho odkazaní na to verejné zdravotníctvo a úlohou e, dobrého štátu je vytvoriť predpoklady na to, aby práve táto generácia dostala všetko to, čo potrebuje. E, aký vplyv majú podľa vás napríklad sociálne médiá a nadmerný čas strávený pred obrazovkou na ľudí, mm. najmä na mladých? A aké kroky prípadne e, plánujete podniknúť na európskej úrovni na riešenie týchto problémov v oblasti duševného zdravia? Lebo to sa ukazuje, že to začína byť stále väčší a väčší problém. Áno, začína to byť stále väčší a väčší problém, ale najmä začína sa to týkať stále mladšej a mladšej generácie. A to priame prepojenie na sociálne médiá je evidentné. A opäť budeme čeliť viacerým problémom, pretože tak ako v prípade iných lekárov, tak aj v prípade psychiatrov, neurologov a, a, a psychologov nám o 5 rokov, alebo najnieskôr do 10 rokov, odíde celá generácia. Už dnes ich je málo. A, a už dnes ich máme málo, celá generácia. Takže prioritne by štát mal vytvoriť... Pre, predpoklady na to, aby naozaj prišlo dostatočné množstvo ľudí na fakultu, aby, aby, aby sa pripravovali na tieto, na tieto povolenia. Druhá taká vec je, že ako ešte viacej sa dajú obmedziť sociálne médiá. No tak už niektoré tie kroky sa urobili. Uh, ja súhlasím s tým, čo sa, čo sa teraz uh, rieši na, na ministerstve školstva, že napríklad deti nebudú mať aspoň počas toho vyučovania tej telefóny. Práve dnes, keď som išla sem k vám do relácie z letiska z Viedne, som videla tie deti ešte aj na kryžovatke stále držia tie telefóny, spôsobuje to častokrát umrtia, dopravné nehody. Nehovoriac o tom, že opäť tie sekundárne efekty. No tak dieťa príde domov, rodičia sú v práci alebo prídu aj z práce, sú unavení. Tak miesto toho, aby sa venovalo nejaké športovej aktivite, ktorá by odburávala stres, ktorá by zlepšovala prostredie orgánov, tak si sadne teda k tým, k tým rôznym zariadeniam, nebudem ich menovať a už, a už začne. Ide na sociálne siete, kde vidí častokrát zlé príklady, zlé vzory. Rozprávali sme sa o tom, že či je možné napríklad zamedziť niektoré reklamy, ktoré, ktoré podcúvajú priamo na základe algoritmov sociálnej siete. Či vieme lepšie zadefinovať vek dieťaťa, ale ktoré je prihlásené na, na, na účtoch, na sociálnych sieťach. Ale na, k tomu opäť potrebujeme súčinnosť rodičov, pretože viete, keď sa hlásite na sociálnu sieť, veď vy, vy tam môžete v princípe čokoľvek zadať. A jedno z tých, jeden z tých návrhov bolo, že sa tam budeme prihlasovať na základe nejakého ID, nejakého identifikačného čísla, ktoré máme každý, či už v občianskom preukaze alebo v rodnom čísle. To sa ukázalo ako nie úplne dobrá cesta, pretože tie informácie a tie údaje by sa dali nejakým spôsobom zneužiť. Hľadáme to hľadáme to a podľa mňa ten, kto vymyslí, ako to zariadiť tak, aby sa to absolútne vyriešilo, tak to bude ten nositeľ tej Nobelovej ceny. Aké kroky plánujete podniknúť na posilnenie práce v oblasti preventívneho hmm. zdravia a ako môže komplexný prístup k podpore hmm. zdravia a prevencii chorôb počas celého života prispieť k zníženiu záťaže neinfekčných ochorení aj v rámci celej Európskej únie, pretože tam sa to všetko tvorí. Uh, jedna časť je taká, že zdravotné poisťovne, a myslím si, že niektorí to už aj robia, môžu dať bonus napríklad pre svojich uh, klientov, ktorí uh, pravidelne chodia na, na zdravotnú, na preventívne prehliadky, no. či už k všeobecným lekárom alebo k zubným lekárom. Nerobia to všetci, ale toto by, toto by mohla byť jedna z tých ciest, ktorá by tomu mohla napomôcť aj keď. Zase je to také veľmi individuálne. Viete, že nie každý si povie, že no a čo keď dostanem nejaký bonus, čo ja s tým bonusom budem robiť, e, nie sú to peniaze, ktoré dostanem priamo do vrecka, kašlem ja na to nejdem. Potom je to samozrejme dostatok lekárov, pretože častokrát tí ľudia, ktorí aj by chceli ísť a chceli by ísť na preventívnu prehliadku, tak vlastne musia na ňu veľmi dlho čakať a, a častokrát nám potom unikne ochorenie alebo dostanú sa k informácii o ochorení, už keď je to v nejakom vyššom štádiu pri tých vážnejších takže sa to komplikovanejšie lieči, opäť to predražuje e, celé to zdravotníctvo. No a, a toto sú asi také najviac veci, ktoré by sa dali ktoré by sa dali použiť, ale chce to ešte raz, chce to komplexný pohľad aj z pohľadu zdravotníctva, pretože do toho treba naozaj zapojiť zdravotné poisťovne, systém vzdelávania a tak ďalej. Ako napríklad alebo zabezpečíte implementáciu Európskeho plánu na boj proti rakovine a využijete ho na vytvorenie spoločného prístupu aj v iných oblastiach, pretože je to komplex. Uh, tým som aj začala, že toto vlastne spustilo ako keby celú tú Európsku zdravotnú úniu, ako ju teraz nazývame. Bol to, bol to práve taký ten projekt na to, ako pomôcť uh, uh, k rýchlej diagnostike onkologických ochorení, pretože tá rýchla diagnostika vedie aj k tomu, že sa nám podarí oveľa väčšie množstvo pacientov ochrániť. Ale stále uh, sme v tom není úplne úspešní, pretože nemáme kapacity. Nemáme dostatok zariadení, nemáme dostatok inovatívnych liekov a, a pre. Preto hovorím, že je to celé taký, taký kruh tých, tých vecí, ktoré sa musia urobiť, musia byť dostupné tie inovatívne lieky, musí sa investovať do toho, aby nám išli študovať. Uh, Ľudia aby, tu tí, ľudia, aby tu tí lekári vyštudovaní ostávali a tak ďalej. Áno, nový komisár pre zdravie a dobré životné ano. podmienky. Pán Varhej, už som si hovorila ano. Oli, Oliver Varhej ano. E, má za sebou, teda pred sebou veľkú zodpovednosť. Ano. Aké sú podľa vás tie hlavné priority, ktoré by mal komisár práve v tejto oblasti zdravia pre Európsku úniu plniť. No, viete, vy ste tam spomínali aj zdravie zvierat, že, že to sme pri tej antibiotikálnej rezistencii, mm -hmm. že zdravie zvierat pre nás znamená to, aby tie zvieratá sme dokázali v nejakej kondícii, aby boli teda potom pripravené pre ten trh udržať aj bez toho, aby ich teda chovatelia proste pchali antibiotikami, neviem, nájsť na to lepší výraz. Lebo z toho vzniká potom antibiotikálna mm. rezistencia u ľudí. Mm. Takže, takže ono to naozaj súvisí, aj keď to vyznie trošku komicky, že teda mm. má na starosti verejné zdravotníctvo. A v tom verejnom zdravotníctve bude výbor, ktorý teraz teda vzniká z toho podvýboru, bude to výbor SANTE, ktorý by vlastne priamo s pánom mám veľmi úzko spolupracovať. Ja sa na tú spoluprácu teším, pretože ja ho považujem naozaj za špičkového politika a, a dokonca má veľmi dobré a veľmi správne názory. A keďže navyše pochádza aj z krajiny podobnej ako Slovensko, teda z Maďarska, tak chápe aj to, aké problémy máme my v našich krajinách práve v našich systémoch zdravotníctva. A možno nám aj pomôže ich viacej presadiť. Áno, vy ste, by ste pre neho zdôraznili aj význam prevencie ochorení a podpory zdravia. Ako vnímate tento záväzok tohto konkrétneho komisára? Uh... Včera sme pred polnocou sa dohodli na tom, že teda komisia bude pracovať v takom zložení, ako bola navrhnutá a mňa veľmi mrzelo, že práve pán Varhely bol akýmsi kameňom úrazu do poslednej chvíle, pretože sa chceli odbaviť na, na vláde Viktora Orbána. A snažila som sa kolegom vysvetliť, že, že, predsa to bude zase len Viktor Orbán, kto navrhne ďalšiu komisárku alebo komisára. A keďže každý členský štát podľa Lisabonskej zmluvy má právo na komisára alebo komisárku, tak je nezmysel, aby sme práve pána Varheliho, ktorý je navyše ešte aj skúsený, pretože vie, ako funguje tá administratíva Európskej komisie a práca v Európskej komisii, tak, tak teda bolo to nakoniec odsúhlasené, pán Varheli ostáva, ja som veľmi rada. Nepačilo sa mi, že bol vystavovaný aj na hearingu otázkam, ktoré vlastne on ani zo svojej kompetencie riešiť nebude, že to bolo naozaj zo strany najmä liberálnych e, politikov a političiek veľmi politicky zlomyselné. Ale výsledok tu máme, pán Varhali bude tým komisárom a, a verím tomu, že spoločne s ním sa nám podarí presadiť napríklad aj e, tie dôležité dokumenty, ako je prevencia, že sa nám podarí zaviesť protokoly, ktoré už v niektorých členských štátoch fungujú. U nás zatiaľ nie. E, máme s nimi dobré výsledky, takže prenezme ich, keďže máme s nimi dobré výsledky aj sem k nám a pomôžeme ľuďom. Áno, podľa najnovších informácií vlastne už je schválená celá e, Európska komisia. Budúci týždeň budeme o tom hlasovať. Budete štrátku, hlasovať hej. ako, ako o celku, alebo hej, to, hej. Áno. takže potom už by mala byť, ako sa povie, ruka v rukáve. Áno, a mal by začať ten legislatívny proces. Ano. Uvidíme, že ako rýchlo sa to podarí naštartovať. Zdá sa, ale to chcem byť veľmi opatrná, dobre? Lebo viete, No. Už, už tie skúsenosti mám nejaké. Zdá sa, že aj von der Leyen chce prísť s novým konceptom. Zdá sa, že sa začneme správať konečne zodpovedne k vlastným občanom členských štátov Európskej únie. Zdá sa, že ideme naozaj ako prioritu riešiť konkurencieschopnosť Európskej únie, obranu a fungovanie vnútorného trhu, ale aj napríklad zdravotníctvo. Ak to naozaj bude tak, ako nám to prezentovala, ak sa naozaj celá komisia zaviedlá, že k, k takejto legislatívnej iniciatíve určite o 5 rokov budeme, bude sa nám ľahšie dýchať. Áno, ešte záverečné dve otázky. Akú úlohu môže zohrať umelá inteligencia a technológie v oblasti zdravia? Je to veľmi kľúčové, pretože už dnes vidíme na niektorých pilotných projektoch vynikajúce výsledky. Nakoniec aj tu na Slovensku máme veľmi úspešné spoločnosti, ktoré práve pre zdravotníctvo pripravili umelú inteligenciu. Vieme to využiť pri operačných zákrokoch, ale najmä pri vyhodnocovaní, teda pri diagnostike, kde tá umelá inteligencia dokáže v neporovnateľne krátčom čase oveľa presnejšie diagnostikovať, napríklad pri nádorových ochore ale všeobecne pri diagnostike. Takže toto je tá cesta, ktorá, ktorá, ktorú určite budeme podporovať. A v tej záverečnej otázke sa predsa len ešte vrátim k tomu novému komisárovi. Uh -huh. e, práve v oblasti riešenia antibiotikovej I rezistencie neviem. a ďalších zdravotných hrozieb, čo tam od neho očakávate? Pozrite, on doteraz nemal na starosti zdravotníctvo. Zdravotníctvo teraz dostane oveľa viacej pozornosti, lebo vidíme či už z pohľadu mentálneho zdravia, či už z pohľadu toho predpokladaného, alebo to už ani nie, že predpokladaný, to už je jasné, že nám odíde veľa lekárov, že máme nárast rôznych ochorení, takže budeme tomu venovať veľmi veľkú pozornosť. Samozrejme, potrebujeme na to finančné zdroje, potrebujeme na to spoluprácu s členskými štátmi, lebo určite dobre viete, že zdravotníctvo je v kompetencii členských štátov, ale verím, že jednotlivé členské štáty pochopia, že, že čo bude pre nás výhodnejšie robiť spoločne a kde si zanecháme vlastne stále tú kompetenciu rozhodovať Individuálne. Ja mu držím palce a určite budeme mať vo mne podporu vo Áno, mohli by sme pochopiteľne rozobrať aj iné témy, hlavne tie politické, ale to mm. možno niekedy inokedy. Dúfam, sa k tomu pretože ja som rád, že sme sa venovali dnes práve oblasti, o ktorej sa veľa nehovorí. U nás v súčasnosti áno, ale z pohľadu toho európskeho málo kedy počujeme práve o týchto témach. Takže... Viete, prestaňme sa venovať vojne, a to teraz hovorím ako žena, mama. Prestaňme sa venovať vojne a začneme sa naozaj venovať tomu, čo nás má spájať. A to je napríklad zdravotníctvo. To je napríklad to, že keď prestaneme investovať peniaze do zbrojenia, tak ich môžeme investovať do projektov, ako je zlepšenie bývania, zlepšovanie životnej úrovne, sociálne programy, odstraňovanie chudoby, ktorá nám ráste v Európe. Lepšia diagnostika chorôb napríklad. napríklad. Takže ja som veľmi rád, že ste tu boli, Ďakujem že sme absolvovali tento raz. rozhovor a budeme vám držať palce vo vašej práci, pretože to už je, myslím, 21. rok, že ste 21. europoslankyňa, no. tak nech to... Uh, úspešne e, doklepete, do keď to takto no, no. bude, aj, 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 aj to celé e, volebné obdobie a budeme sa opäť tešiť na stretnutie napríklad aj tu u nás a že sa budeme e, baviť bez cenzúry. Takže iba zopakujem, naším hostom bola Monika Beňová, europoslankyňa, a želám vám vo vašej práci veľa úspechov a zdravia. Ďakujem pekne, aj ja to pravím reportu. <gry> ďakujem pekne, vážení diváci, vám ďakujem za pozornosť a budem sa tešiť na ďalšie stretnutia opäť bez cenzúry.